Такого, как Путин, полного сил. Такого, как Путин, чтоб и не пил. Такого, как Путин, чтоб не обижал. Такого, как Путин, чтоб не убежал. Пекný deň. Ja sa volám Vlado Šnýdl a vítam vás pri ďalšom dieli našich videí z cyklu Krotíme hoaxy. Dnes sa na to celkom teším. Budeme si hovoriť o téme, ktorá je veľmi zaujímavá a zároveň vyvoláva aj veľa emócií. Hoci ja ako ráčkujúci s ňou mám trochu problém. Budeme si hovoriť o kremelskej a prokremelskej propagande. Na úvod jedna krátka poznámka pre kolegov whataboutistov, ktorí si možno už v tejto chvíli kladú otázku, že kedy budeme točiť o americkej propagande. Odpovedám, o americkej propagande budeme točiť okamžite, akonáhle sa americká propaganda bude vo veľkom šíriť medzi Slovákmi a akonáhle bude používať podobné metódy ako tá kremelská. Najprv si ujasníme pojmy. Čo je to kremelská propaganda? To je asi jasné. To sú posolstvá, ktoré sa napríklad snažia obhajovať politiku Vladimíra Putina. A tieto posolstvá šíria napríklad zástupcovia ruského štátu alebo ruským štátom ovládané televízie alebo sieť internetových portálov s názvom Sputnik. Nemýliť si to s tou slávnou vakcínou. No, a toto je v istom zmysle v poriadku. Keď vidíte niečo z týchto zdrojov, tak viete, že sledujete produkciu ruského štátu a môžete s tým súhlasiť alebo nesúhlasiť. Hoci niekedy aj táto produkcia vyvoláva rozpaky, ako keď napríklad česká verzia webu Sputnik napísala, že na Ukrajine pozorovali zombíkov, ako tam údajne bojovali aj po zásahu do hlavy. Tak, poďme ďalej. Potom tu máme kremelskú propagandu, ktorá je ale nepriznaná. Na Slovensku ju šíria médiá ako Zem a Vek, Hlavné správy a nepriamo aj Slobodný vysielač. Oni sa k tomu síce oficiálne nehlásia, ale my vieme, že ľudia z týchto médií buď majú, alebo donedávna mali nadštandardné vzťahy s inštitúciami blízkymi Kremlu. Že či si myslíte, že by existoval v Rusku záujem, povedzme, na Slovensku podporovať ľudí, alebo povedzme aj médium, alebo ľudí ako takých, teraz myslím ako aj akési politikum, ktoré by sa snažilo ľudí viacej informovať a zapájať do toho, aké výhodné a vhodné by mohla byť práve tá vzájomnosť, o ktorej hovoríme. Toto bola kremelská propaganda. Okrem nej tu však máme aj prokremelskú propagandu. Jej šíritelia tiež obhajujú politiku Vladimíra Putina alebo útočia na Putinových kritikov, ale nemusia to robiť preto, že by na tom boli dohodnutí s Rusmi. Oni to môžu robiť aj z presvedčenia, alebo kvôli tomu, aby vynikli na sociálnych sieťach. Totiž, mnoho Slovákov na Facebooku je veľmi čitateľných. Oni chcú jednoducho nadávať na Západ, nadávať na štandardné médiá, nadávať na liberálov, nadávať na mimovládky a chcú sa zastaviť Vladimíra Putina. Pričom si myslia, že keď sa zastavil Vladimíra Putina, tak tým bránia Rusko ako krajinu. No, a vy keď ste politik a toto im ponúkate, tak vás budú zdieľať. Dlhodobo sa o to pokúša napríklad Andrej Danko, Kotlebovci, Uhrikovci, poslanec Taraba a samozrejme Luboš Blaha. Je to vlastne taká súťaž o to, že kto sa najviac zapáči tomuto publiku. Tak, toľko teória a teraz konečne poďme k praxi. Budeme si ukazovať, aké techniky využíva táto kremelská alebo prokremelská propaganda. Technika číslo 1. Keď kritizujete Vladimíra Putina, tak nenávidíte Rusko. Čo to znamená? Ak dovolíte, tento bod začnem trochu osobne. Ja sám mám k Rusku pozitívny vzťah. Ako turista som tam bol 4 krát a môžem povedať, že mám k Rusom sympatie. Nehovorím, že som nejaký veľký znalec Ruska, ale bol som tam viac krát než bežný slovenský fanúšik Vladimíra Putina. Ale potom stačí, že poviem niečo kritické o Putinovej politike alebo o kremelskej propagande a okamžite môžem dostať nálepku, že som rusofób alebo že nenávidím Rusko. Túto techniku s obľubou používajú niektorí politici alebo napríklad aj publicista Eduard Chmelár. Stav globálnej paranoje, ktorý viedol na východnej pologuli ku komunistickému teroru a na západnej k mekartizmu, sa nápadne ponáša na dnešnú hystériu
a šialenú nenávisť vo vzťahu k Rusku. A toto je veľmi účinná technika. Snaha navodiť dojem, že tu je nejaká kolektívna hystéria alebo kolektívna nenávisť voči Rusku. A to potom mobilizuje mnoho Slovákov, aby to Rusko akože bránili. V skutočnosti, keď sa tu niečo kritizuje, tak to nie je Rusko ako krajina, ale sú to konkrétne aktivity Kremla. Napríklad anexia Krymu. Tak ako som to hovoril pri vojne o Kosovo, tak ako som to hovoril pri vojne o Irak, tak to hovorím aj pri konflikte o Krym, že je to striktné porušenie medzinárodného práva a Rusi sa musia okamžite stiahnuť. Ďalšie, čo sa často pripomína, to je zostrelenie malajzijského Boeingu nad východnou Ukrajinou, ktorý zasiahla raketa protileteckého systému ruskej armády. A zase, toto nie je žiadna nenávisť voči Rusku. Toto je konštatovanie holandskej vyšetrovacej komisie. Zdôrazňujem holandskej, aby tu niekto nenamietal, že to si určite vymysleli nejakí Američania. Prejdeme na Slovensko. Na Slovensku naše tajné služby dlhodobo upozorňujú na aktivity ruských špiónov. Citujme. Príslušníci ruských spravodajských služieb, pôsobiaci na území Slovenskej republiky prevažne pod diplomatickým krytím, sa snažili o získavanie spolupracovníkov v ústredných orgánoch štátnej správy, v bezpečnostných zložkách a v oblasti energetiky a obrany. A toto netvrdím ja, alebo americká propaganda, toto sa píše vo výročnej správe Slovenskej informačnej služby z roku 2018. A túto službu vtedy riadil pán, ktorý sa volal Anton Šafárik, ktorý bol nominant Andreja Danka. No a z toho dôvodu už aj bývalá vláda, ktorú mimochodom podporovali Danko aj Luboš Blaha, pristúpila k vyhosteniu jedného z ruských špiónov. Vykonával aktivity, ktoré už neboli v súlade s tým, ako sa má diplomat na území členského štátu EÚ a NATO správať. No, a keď tieto veci, ako je anexia Krymu, alebo zostrelenie civilného lietadla, alebo aktivity ruských tajných služieb pomenujete, tá kremelská propaganda začne tvrdiť, že šírite rusofóbiu, že šírite nenávisť voči Rusku. A majstri tohto žánru vás budú obviňovať, že dokonca znevažujete pamiatku sovietských vojakov počas druhej svetovej vojny. Je to jednoduché a veľmi účinné. Technika kremelskej propagandy číslo 2. Za všetko môže Západ. Tento bod si ukážeme na aktuálnej kauze Vrbietice. V sobotu 17. apríla mali český predseda vlády Babiš a minister vnútra Hamáček zásadnú tlačovú konferenciu, na ktorej oznámili toto. Existuje dôvodné podezrenie o zapojení dôstojníku ruskej vojenskej spravodajskej služby GRU jednotky 29155 do výbuchu muničných skladov areálu Vrbietice v roce 2014. Toto podozrenie vychádza z vyšetrovania českej polície, respektíve z vyšetrovania Národnej centrály proti organizovanému zločinu. Kritici namietajú, že je čudné, že s touto ruskou stopou prišli vyšetrovatelia až po 7 rokoch. V skutočnosti tejto stope sa mohli naplno začať venovať až po roku 2018, pretože až v roku 2018 v súvislosti s atentátom v Salisbury identifikovali tých ruských agentov. A napokon, ešte v septembri 2018 aj prezident Vladimír Putin povedal, že tí ruskí agenti sú v skutočnosti len obyčajní civilisti. Ani gražďanské? Čo? Ani gražďanské? Neslyš, gražďanské? Gražďanské, konečne. Takže, toto sa stalo a teraz si všimnime, ako kauzu Vrbietice vysvetľuje kremelská propaganda. Kremelská propaganda použila svoj osvedčený štýl za všetko môže Západ. Takže aj za tým českým vyšetrovaním vidia americké stopy a snahu uľahodiť Spojeným štátom americkým. Chcel by tému obsúdiť s našimi expertami. Vasilij Kalташов na связи. Vasilij, nie utichajú konflikt? Počemu? Obyčne, da, обмениваются, ну, либо нотами, либо высылкой дипломатов, сотрудников депмиссии, а тут по нарастающей такое ощущение, что идет. Совершенно верно, идет по нарастающей. Хотя надо признать, что Чехия и, наверное, поляки еще это единственные такие две нации или два государства или две администрации, которые просто выполняют американские указания и автономность имеют очень-очень низкую. А тейто линии са зачала окамжите тржать ай словенска прокремлска сцена. Niektorí zástupcovia tejto scény to urobili dokonca ešte s predstihom. Cítime ten tlak, ktorý rastie na ruských hraniciach. A mám pocit, že toto je skôr západná spravodajská hra. Tak neviem.
Vezmime si, že o tých ruských agentoch hovoril aj český minister vnútra Hamáček. To je on. Minister vnútra Hamáček zastupuje stranu ČSSD, ktorá má dlhodobú družbu aj so slovenským Smerom. Tak nechám otvorenú otázku, či takto vyzerá typický americký agent. Technika alebo metóda kremlskej propagandy číslo 3. Rusko sa vždy len bráni. Trochu nedávnej histórie. Ešte za éry Baracka Obamu sa USA snažili o akési pragmatické spojenectvo s Ruskou federáciou. Nazývali to reset vzájomných vzťahov. Potom však na Ukrajine prišlo k dosadeniu prezidenta Janukoviča, ktorý bol výrazne prokremelský. Prišla anexia Krymu, konflikt na Donbase a vzťahy medzi Západom a Ruskom sa zhoršili. Kremelská propaganda od tej doby sa snaží presviečať ľudí, že Rusko je ohrozované Západom. Ukážeme to na takejto prípadovej štúdii. Na ruskom webe s názvom regnum.ru sa objaví takýto článok. Západ nakoniec skázal pravdu, on chočet uništoženia ľubej rasy. To vyjde na ruskom webe a okamžite sa ten istý článok, ešte aj s rovnakým titulkom, objaví na slovenských prokremelských weboch. Dajú ho na Facebook a ľudia ho zdieľajú s tým, že Západ údajne povedal pravdu, že chce zničiť Rusko. Alebo iný príklad. Ak ste na Facebooku, tak ste možno už videli takúto mapku. Mapka údajných základní NATO, ako obklúčili Ruskú federáciu. Takže zase ďalší dôkaz, ako Západ ohrozuje Rusko. Na tej mapke sú údajné základne NATO umiestnené napríklad aj v Kyrgyzsku, v Kazachstane, v Uzbekistane, v Pakistane, kde v skutočnosti žiadne základne NATO ani žiadne základne americké armády už niekoľko rokov nie sú. Naopak, v takom Kyrgyzsku alebo v takom Kazachstane má základne ruská armáda. Tu sa ešte na chvíľku pristavím, aby bolo jasné. Ja v žiadnom prípade netvrdím, že NATO alebo americká armáda nemá po svete žiadne základne. Spojené štáty majú vo svete niekoľkonásobne viac základní než Rusko. Ale tieto základne nie sú primárne pri hraniciach s Ruskou federáciou. Ani neobklúčujú Rusko, ako sa snaží navodiť kremelská propaganda. Vždy hovorím, vytvárame si názory, ale z overených zdrojov a nie z nejakých vymyslených mapiek na Facebooku. Takže toto sa bohužiaľ nedeje. Ukážeme si to ešte na jednom príklade. Istý pán Nišponský dal na Facebooku fotky, na ktorých vidieť transportéry, ako sú naložené na stanici v Nitre. A napísal k tomu špekuláciu, že tieto transportéry možno smerujú na Ukrajinu. Takto to okamžite zdieľali tisíce ľudí a takto to prevzali dezinformačné weby. Takže vznikol dojem, že tie transportéry z 80. rokov sa asi chystajú napadnúť Rusko. V skutočnosti na tom vlaku boli transportéry slovenskej armády, ako sa presúvajú z Nitry na cvičisko Lešť v okrese Zvolen. Dajme si ešte posledné dva body, ale to už bude rýchle. Štvrtým pilierom kremelskej propagandy je bipolárne videnie sveta. Čo to znamená? Keď niečo kriticky napíšete na politiku Vladimíra Putina, tak automaticky kopete za Ameriku. Nádherný bipolárny svet ako z čias studenej vojny. V skutočnosti je ten svet trošku zložitejší. Napríklad slovenské médiá na jednu stranu kriticky píšu o politike Vladimíra Putina, ale zároveň kriticky píšu aj o Amerike. Konkrétne, slovenské médiá bežne píšu napríklad o amerických náletoch, zvlášť keď sú pri nich civilné obete. Vláni vo veľkom písali o atentáte na iránskeho generála, ale bežne píšu aj o problémoch v samotných Spojených štátoch. Napríklad o neschopnosti amerických úradov postarať sa o ľudí bezdomova. Lenže, pokiaľ tie médiá píšu o Amerike, tak to nebude žiadnu veľkú pozornosť. Keď však tie isté médiá napíšu niečo kritické o Rusku, tak je to okamžite nálepkované ako americká propaganda. Ako hovorím, jednoduchý bipolárny svet. No, a ešte si povedzme o piatej technike kremelskej propagandy, ktorou je tzv. Vodebautizmus. Alebo po slovensky sa občas používa aj ačohentizmus. Ten si asi vieme živo predstaviť. Média napíšu napríklad niečo o anexii Krymu. Príde konzument kremelskej propagandy a okamžite sa začne pýtať, a čo vojna v Iraku? A čo bombardovanie Jugoslávie? A čo vojna vo Vietname? Prečo nepíšete o tomto? A
toto si ešte rýchlo ukážeme na už spomínané kauze Vrbietice. Česká vláda v dôsledku nej oznámila, že vyhostí pracovníkov ruskej ambasády, u ktorých má podozrenie, že pracujú pre tajné služby. Na toto okamžite zareaguje Milan Uhrík, ktorý si na Facebook dal fotku americkej ambasády a začne sa pýtať, že kedy sa vyhostia Američania. No a pozrite sa, nádherných 3500 zdieľaní. Radosť robiť prokremelskú propagandu na amerických sociálnych sieťach. To sme na konci. Na záver už len posledná poznámka. Tak ako je kritizovateľný americký prezident, český prezident, pokojne slovenská prezidentka, tak je možné kritizovať aj politiku ruského prezidenta. A nemusí byť nie za tým nejaká nenávisť voči Rusku alebo nejaký pokyn zo západu. No a to je všetko. Majte sa pekne a ako obvykle, nenechajte sa napáliť. Ja videla jeho